Komdy vo verzii 7.0 umožňuje kombinačné riešenie v nastavovaní používateľských práv a vlastných používateľov s centrom, zastúpených Republikovým centrem vzdelávaní, neskôr VUD-PAP, na základe zmluvných podmienok. Zmluvné podmienky sa môžu uzavrieť na základe dohody o pracovnej činnosti, ďalej na základe obchodnej zmluvy alebo na základe licenčnej zmluvy. Prvé dve zmluvy sú viazané na počet žiakov, klientov, účastníkov programu Komdy. Licenčná zmluva má tú výhodu, že nie je obmedzená počtom účastníkov, ale je obmedzená časom alebo dĺžkou platnosti zmluvy, napríklad na rok. V zmluvách môžu byť zakotvené všetky používateľské práva a nastavené spôsoby komunikácie, ktoré sú vidieť na grafickom znázornení. Všetky zmluvné podmienky sú uvedené na www.rcv.cz v sekcii Kariérové poradenstvo.